Pôvodné atletické ihrisko Prešovskej univerzity už doslúžilo. Jeho modernizácia bola nutná najmä v súvislosti s dnes už nevyhovujúcim škvarovým povrchom. Nové športovisko je síce pod holým nebom, ale vďaka moderným povrchom môžu atleti trénovať aj v prípade horšieho počasia. Ponúka v podstate všetky štandardy, ktoré požaduje IAAF. To znamená, že pokiaľ tu nebude sneh a nejaké kalamity, tak všetci športovci a vlastne aj široká verejnosť sa budú môcť využívať. Na týchto kurtoch nových, aj na novom ovále sa určite dá aj v takomto počasí športovať, takže si myslím, že je to super. Budeme tam podávať maximálny výkon a dúfam, že úspešný. V kraji je nový areál výnimočný. Dáva už možnosť trénovať aj v disciplínach ho diskom, kladivom, oštepom, skok do výšky i vrhguľou. Keby som to mal pred tými 20 rokmi, takéto doskočisko, tak by som tu strávil nie že mladosť ako vtedy, by som to aj nocoval. Projekt na modernizáciu bol pripravený už pred 8 rokmi, no chýbali zdroje. Napokon to vyriešila Združená investícia samosprávneho kraja s univerzitou. Podmienkou bolo, že športovisko musí mať verejný charakter. 410 000 eur bola podľa mňa taká povinná jazda pre nás, lebo chceme podporiť jednak univerzitný šport, ale chceme podporiť aj ľudí, ktorí chcú športovať, ktorí tu žijú v priľahlých sídliskách alebo domoch. Využívanie areálu bude vlastne určené zmluvou o využívaní tohto komplexu, ktorá bude podpísaná medzi vedením univerzity a vedením Prešovského samosprávneho kraja, kde sa určia aj počty hodín. Samosprávny kraj vstúpil do Združenej investície s univerzitou po prvý raz. Náklady na prevádzkovanie športoviska by nemali prekročiť 5 000 eur ročne. Diana Murdziková, RTVS.